udělení mimoriadného ocenění za pozoruhodné výsledky, jako aj generální partner může využít udělení ceny generálního partnera. 12. ročník národného ocenění Dirigent roka byl vyhlášený 18. januára 2023. Do súťaže Dirigent roka sa zapojilo celkom 12 obcí, ktoré boli odhodlané prezentovať úspechy a jedinečnosť slovenského vidieka. Dovolte mi ich menovať. Sú to Benkovce, Zince pod Javorinou, Čičmany, Čierne, Gajary, Jakubova Vlna, Kornia, Necpaly, Rakovo, Spišské Tomášovce, Vinosady a Veľké Hynony. Prihlásené obce v priebehu mesiacov maj a júna navštívila členovia národnej hodnotiacej komisie. Komisiu tvorili zástupcovia vyhlasovateľov partnerských organizácií, zástupcovia generálneho partnera a víťaz predošlého ročníka Dedina roka 2021, starosta obce Kláštor Pozdnevo. Národná hodnotiaca komisia hodnotila obce podľa okruhov v jednotlivých kategóriách. Zamerovala sa hlavne na oblasť hospodárstva, programovania a plánovania na vytváranie podmienok pre rozvoj podnikania, racionálne využívanie prírodných zdrojov, na vzťah obcí, na starostlivosť o hmotné a nehmotné dedičstvo, na schopnosť vytvárať partnerstva, na využitie možností cestovného ruchu, atraktivy, ale aj na aktivity zamerané na starostlivosť o životné prostredie a krajinu. Komisia sa sústredila aj na hodnotenie súladu a potenciálu obcí vo väzbe na podmienky európskej súťaže. Výsledky boli vyhlásené 13. septembra 2023 vo víťaznej obci Kornia. Komisia skonštatovala viditeľný nárast komplexného rozvoja všetkých prihlásených obcí. Je potešujúce, že obce sú konkurencieschopné, otvárajú sa domácim a zahraničným návštevníkom. Intenzívne spolupracujú na všetkých úrovniach partnerstiev a realizujú množstvo kreatívnych projektov. Komisia ocenila otvorenosť mladých ľudí k príjmaniu skúseností, zručnosti a znalosti starších generácií, ich udržiavanie a tvorivé rozvíjanie. Komisia opätovne odporúča všetkým obciám intenzívnejšiu spoluprácu s odborníkmi a vyzýva odborníkov spracovaniu kvalitných projektových dokumentácií, rešpektujúcich zachovanie a obnovu charakteristického vzhľadu vidieckeho sídla a krajiny. Členovia komisie odporúčajú obciám, aby kladli dôraz na používanie druhovodných drevín, najmä drevín pre konkrétne stanovište, taktiež na farbe a veľkostné kultivary vhodné do vidieckeho prostredia. Materiály farby, povrchové úpravy a prvky drobnej architektúry a mobiliár by mali zodpovedať charakteru konkrétneho miesta a obce a do vidieckeho prostredia by sa nemali vnášať prvky mestského typu. A teraz, vážení priatelia vzácnej hostia, dovolte mi požiadať o úvodný príhovor dnešného slávnostného ceremoniálu starostku obce Kornia Marianu Perčakovú. Dnes sa mi dostalo tej cti vám niečo o nej bližšie povedať. Niektorí z vás už poznáte, vy zase menej. Preto dovolte, aby som vám ju v krátkosti predstavila. Obec Kornia bola založená 15. mája roku 1954, kedy sa odčlenila od Veľkej Turzovky. Rozloha obce je 2533 hektárov, počet obyvateľov dnešného dňu 2000. Pre našu obec je veľmi typické osadové osídlenie. Máme sa však čím pochváliť. Máme veľa plnohodnotných turistických atrakcií, medzi ktoré patrí jedinečný kornianský rovný pramen, chrám Panny Márie Matky Cirkvi na Živčákovej, obecná všelnica, tvor histórie, turistické náučné chodníky a mnoho ďalšieho. Ako som vám už v úvode spomenula, Kornia je hostiteľom dnešného slávnostného večera. Všetci naši obyvateľia sa nezmestili do týchto priestorov, no mysľo sú tu s nami. Preto mi dovolte, aby som vám odovzdala čo najsrdečnejší pozdrav od obyvateľov našich obce. Pretože Kornia je ich nielen rodiskom, domovom, ale predovšetkým im aj hlboko zakorenenú svoje srdce, tak ako aj ja. Vážená dámy a páni, môj zastupujú,
Všetci, ktorí si sa prišli tento večer potešiť. Ja som nesmierne hrdá, že výsledky sú prospech ženského kraja veľmi dobré. A ja som veľmi hrdá na to, že sme na si obci, ktoré sa prihlásili do podľa mňa veľmi náročnej súťaže Dedina roka, sú 4 obce do ženského kraja. Nespali Rakovo, Korňa a Čičany. Chcem týmto povzbudiť naozaj všetky obce na Slovensku, že snažte sa. Snažte sa, zapájajte sa do súťaže. Ja si myslím, že každá jedna obec na Slovensku má čo ponúknuť, nemá čo ukázať. Drotárku, drotárku, môžte rúko šedetú. Drotárku, drotárku, môžte rúko šedetú. Točí ulepé, Cenu Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky získava obec Necpaly z okresu Martin. Poprosím starostu obce Necpaly pána Petra Majku, aby prišiel prezent ocenenie. Nech sa páči. Obec Necpaly získava ocenenie za existenciu a udržiavanie unikátnych prírodných zdrojov a výnimočný prístup k využívaniu obnoviteľných zdrojov energie. Cenu generálneho partnera KOP Jednota Slovensko spotrebné družstvo získava obec Bzince pod Javorinou z okresu Nové Mesto nad Váhom. Pána starostu obce, pána Dušana Malíka, aby prišiel si prezrieť ocenenie. Obec Bzince pod Javorinou získava ocenenie za všestranný a komplexný rozvoj obce, intenzívnu spoluprácu na všetkých úrovniach a zachovávanie odkazu Ľudmily Podjavorinskej. Mimoriadnu cenu, ktorá má v mysle podmienok a pravidiel Dedina roka možnosť udeliť národná hodnotiaca komisia získala obec Benkovce z okresu Vranov nad Topľou. Prosím vám starostku obce, pani Vieru Pavlišku, nech sa páči. Obec Benkovce získava ocenenie za ekonomické ozdravenie obce a príkladný komunitný život jej obyvateľov. Obec Benkovce získava aj realizáciu náučnej tabule podľa vlastných predstav od mediálneho partnera Náučné tabule SK. Kategória Dedina ako klenotnica. Ocenenie získava obec Čičmany z okresu Žilina. Pani starostka Iveta Michaliková prevezme ocenenie. Obec Čičmany získava ocenenie v kategórii Dedina ako klenotnica za citlivý a rešpektujúci prístup k zachovaniu hmotného aj nehmotného kultúrneho dedičstva s odkazom pre budúce generácie. Okrem toho je na základe rozhodnutia Národnej hodnotiacej komisie obec Čičmany nominovaná aj do Európskej ceny obnovy dediny 2024. Od Žilinského samosprávneho kraja získava finančnú podporu na reprezentáciu Slovenskej republiky v európskej súťaži. Takže toto je môj kvenot a ten najväčší kvenot mám v Čičmanoch mojich ľudí a moje srdce bude pre Čičmany. Ďakujem. Ocenenie získava obec Rakovo z okresu Martin. Prosím vám starostu obce Rakovo, pána Martin Karolita, aby prevzal ocenenie, nech sa páči. Obec Rakovo získava ocenenie v kategórii Dedina ako maľovaná
za dlhodobé udržiavanie harmonického obrazu dediny pri obnove budov, verejných priestranstiev a pri tvorbe prvkov drobnej architektúry. Kategória Dedina ako partner. Pozývam pani Máriu Behanovskú, členku Národnej hodnotiacej komisie za Vidiecky parlament na Slovensku, aby spolu s ostatnými odovzdala ocenenie. Ocenenie získava obec Spišské Tomášovce z okresu Spišská Nová Ves. Pozývam starostku obce Spišské Tomášovce pani Zuzanu Nedusovu, aby prevzala ocenenie. Obec Spišské Tomášovce získava ocenenie v kategórii Dedina ako partner za dlhoročné rozvíjanie medzinárodných, regionálnych a lokálnych partnerstiev s dôrazom na spoluprácu všetkých skupín obyvateľstva obce. Obec Veľké Rybňany získava ocenenie v kategórii Dedina ako hospodár za aktívne získavanie a využívanie finančných zdrojov z projektov pre neustále zvyšovanie kvality života obyvateľov obce. Dedina roka 2023 získava obec Skorňa v okrese Čaca. Od generálneho partnera Kobylota Slovensko spotrebné družstvo obec získava šek v hodnote 15 000 eur na realizáciu vybraného projektu v obci. Od vyhlasovateľov získava smaltovanú tabuľu na budovu obecného úradu. Obec získava aj iné ceny od partnerov Dediny roka. Od Žilinského samosprávneho kraja získava finančnú podporu na reprezentáciu slovenskej dediny v európskej súťaži. Thank you.